Zdravím vás, priatelia. Prihováram sa vám dneska z našej krásnej záhrady, a to preto, že v súvislosti s ňou sme dostali jeden nápad. Uchádzame sa o grant nadácie Poštovej banky, ktorý sa volá Nápad pre 3 generácie. A do tohto grantu sme sa prihlásili aj my. Našim zámerom je vytvoriť spoločne s deťmi z Jabloňového, našimi dobrovoľníkmi a seniormi, ktorí u nás bývajú, vertikálnu bylinkovú záhradu. Záhradka bude súčasťou ergoterapie, pomocou ktorej udržujeme vitalitu našich klientov. Činnosti v rámci ergoterapie totižto pozitívne ovplyvňujú celý centrálny nervový systém a vplývajú na mnohé oblasti, ako je napríklad jemná a hrubá motorika, plánovanie, socializácia, pamäť, čím prispievajú k vitalite a samostatnosti našich klientov. A ako to chceme spraviť? Spevníme zem zámkovou dlažbou, z paliet postavíme vertikálne záhradky a pripravíme zavlažovanie. A potom môžeme už iba sadiť. Grant, o ktorý sa uchádzame, môžeme vylepšiť spolu s vami, a to hlasovaním v termíne od 27. júna do 2. júla 2016 na stránke www.pre3generácie.sk. Vďaka vašej podpore môžeme získať dodatočnú prémiu vo výške 500 eur na ešte lepšiu realizáciu. Ďakujeme vám.